Tento challenge nie je až taký zložitý, ako sa môže na prvý pohľad zdať. A ide len o to rozdeliť svoj tím na tri dvojice. My väčšinou hrávame takto, takže to nie je nejaký problém. A následne ide len o to kontrolovať si, či už ste daný buff raz mali a meniť si ho hlavne v dvojiciach. Takže napríklad ja vľavo hrávam väčšinou s Ferdom, takže keď on zobral prvý buff, pri najbližšej výmene išlo hlavne o to, aby som ja ten buff mal takisto. Ako náhle sme vložili dvakrát bombu, tak sme si zasa ten buff vymenili s niekým z iného týmu. Takže my sme si zobrali trebár z ich a zasa sme si ho vymenili medzi sebou. A viac menej pokračujete takto až do konca, keď si prestriedáte vlastne všetci ten buff. Nie je to nič zložité, je tam dostatok času a dával by som si možno aj pozor medzi jednotlivými vloženiami bomb, alebo môže sa stať, že si tento buff zoberiete a následne sa vám deaktivuje, čiže treba si dať trochu aj času medzi tým počkať sa, kým sa niekomu deaktivuje ten buff a následne ho až vložiť do výmenníka. Jedničky zasa. Akože augment lock na 20 sekúnd ešte, takže to úplne... Jo, to je cajk. Počkaj, jedničky? Prečo áno, jedničky. Neviem, prečo. Oh my god. Tak, niekto si vento operatora z iného týmu. Ja zoberiem. Ale hneď to BT. Čo budete na chystání? To si... Piču, Thor. Ačkaj, ja si vezmu. Ves si supresora, Ive. Ja dávam z kamera. No, niekto si okay. Tak co ty vole? Ne, vem si skenera, Oh. Do supresoval teďka. Jo, vlastne aj v toho sem vidím. Teraz bude fair, do supresoval. Potom budem supresovať ja. Nakoniec budem mať mi operátora. Čo? Obe jedničky. A to tam aj ve. Odin, poď si zať operátora. Ešte ne, až sa to vloží. Čo? Až sa to vloží. Stun? Dobrý. Je to dávno stun. No tak. Proswapujeme. Ale šup. No. Oj. OK. Dobre, mám stunera. Tak, ešte skenera. Nám chyba. Tak. Tak nič urvený, kde je. Pravá strana. Holy shit, ja dostanem panečku. Ja sa tam nechytnú? Do ktorej dali ste už, či ešte do nie? Žádny. Ja do... To je do... Sústam tam. Čo tam dali? Ne. Ja. Áno, ja. Môžeme odozdávať. Tak, dávam tam ten. Perto bere operátora. Dávam. Ja dávam augment. Niekto si... No, vem si ho. Hej, vem si, supresor. A, NPC bere. A, vem si skener. Skenera. Kde je ten X-Man? Má ten X-Man. Stranix? Ano. Stranix nejak vyrost, ty vole, ne? Dobre, šitený. Ostal sa z neho fullen. Vánoce, víš? Dobrá strava. No. No. Dvojky. Máte tam kouly? Jo. Aj mám. OK. Stunutej. Tak ho je vydávaj. Typičo. Je to tam. Tak, stunutej. Odin, poď si to vziať. Dávam operátora. Aha. Mám operátora. No, tak ty dávam skenera. Beru. Sú to pravá jednička, dvojka. Dávam do jedničky. Stunutý.
On mi odboč. Ty. Někdo odbočil. Mně došlo emo. Já se to jdu. Já musím zase vyjítovat ven, ty vole, aby to nebylo tak. Kde to tak zrazu zastavil? Superman doletěl. To je prostě ta ultima. Ups! Ježiš, to je flat. No. A bubon je bublin, co? Teraz bude challenge fail kvůli tomu. Blokujte, blokujte. Jak tak cipnul. Gratulujem odinut. Vlastný granátom odrazeným aspoň, videl som to presne padáčikom, mám to nahraté, potom ti to prehrám. Ne, nemám hopka. No, dead. To už nevajpuje. Ako kedy? On chcel byť rýchly, preto sa zabil. Jak uteká teraz šťastný. Wow, heretič, dvakrát heretič. No konečne čistá spoň. Dvakrát shotgunu, ale ja už mám Godrel. Ja už mám Godrel. Ja ty. Čo Godrel, až nejaký 19. pokus. Má Godrel, chalani, počuli ste to. A máš raketomet? No, a máš raketomet. Ja mám tiež, ja mám Godrel. No dobré. Beru divinity. Počkej, ne.